Môžeš. Príjemný dobrý deň, dovoľte, aby som vás privítal na palube sprievodcovského konvoja, ktorý bude prezentovať mesto Košice ako európske hlavné mesto kultúry. Každopádne nechcem obehnúť policajtov, lebo to bude trestný čin. Trestný? No ako hoď budú pozerať. Dovoľte, by som ukázal veľmi nevýraznú ulicu Puškinovú, takzvanú Chazmrakárovú. Pomerajú policajti, pod nami autobus popradu. Dúfam, že nejde nikde na dovolenku. Prosím pekne. Čaká nás teraz ďalšia odmočka. Budeme odmáčať. Za chvíľočku doprava. Teda tých autobusiari budú pozerať. Nechcú pozerať. Mám pre teba jednu dobrú správu, jednu horšiu. Že dneska nás čaká košický zlatý poklad. A zároveň škoda, že ide zajtra preč. Veľká škoda. Toľko toho tu ti máme čo ukázať. Máme tu ešte krásnu riečku Hornát. A okrem toho nás čaká Juraj Hidvégy, riaditeľ Slovenského rozhlasu, pre ktoré dneska budeme robiť úžasnú show. Bude skupina Noc Amet, budú hrať piesne. A sa to všetko zmení. Teraz pozeraj, budú ľudia pozerať na okuláre. Nebudú chápať. Počkaj. Pozor, ara. Merkuj Venuša zem. Dneska to bol nejaký zápas hokejového, futbalového, bolo okolo fanúšikov. Všetci sa presunú potom na košický zlatý poklad, kde budú fanúškovať, tlieskať rukama, nohama, budú teraz dyk. Musím spomaliť primerane, aby bolo jasné, že o čo ti ide. Počím teraz dosku jednu za druhou, teraz hodíme dosku 12:15, hrúbka, taká das. To používajú na detské šmíkalky, takto zbíjajú z toho chaty. Prihlásil sa k nám aj Robo Rybolov, bude tam robiť tam isto. A tak. Aj skupina Atak? A skupina Atak bude konceptovať spolu so skupinou Juraja Rista, Rastia Dušana Šebana. Jak sa volal Rastio Romorist a Rastio Ring. Rastio Ring. Ringy špíl. Dúfam, že nie je teplo pod zadkom. Nie. Nie? Kuríš? Malo by byť. Som ti pustil vykúrovanie. Sa sedadlo vykúruje. Neboj nič. Poďme na to, bo meškáme. Už nás tam čaká aj porota. No, keď poviem s tým okulárama teraz, nepochopia. Ja ti dám čas. Jak vedela, že som tu ja? Podľa čoho? Podľa okuliarov to spoznal. To bol niekedy náš šofér, pán šofér. Jak sa volá? Slovenského rozhlasu. Jak sa volá? On sa volá... Volá sa Mlinár? Ďuri. Alebo Mlinár môže byť. Odkiaľ vidíš? Lebo mi Hidvégy poslal číslo nejakého Mlinára. Je on. DJ Team Mlinár. Už ťa majú. Pozor, aby si ich neprešiel. Že by ma zaviezol, ale zaviezol ma Janko Spíšák, ktorý mi požičal basu, ktorá nehrá. Janko Spíšák? Preto som si požičal basu od Mareka. Horšie bolo, keby si v tej červenej hral, nie? Čo bolo skúšobný, to by bol No, to by bol drát. Kovový metál. Dobre, tak sa rozlúčime. Dovoľte, že som sa rozlúčil. Ďakujem pekne, že si boli spoločnosťou mojou dneska tuto v Košiciach za asistencie Martina Gaspara. Lúčim sa s vami Jozef Kačmári.